Priatelia, stojím dnes pred ministerstvom financií, v ktorom vraj úraduje minister Matovič. Človek, ktorý robí všetko možné, len nevykonáva funkciu ministra financií. Prečo o tom dnes znova hovoríme? Pretože už o tomto čase každý rok bolo zrejmé, ako sa plánujú financie na jednotlivé oblasti štátu. Ako chceme, aby vyzerala zdravotná starostlivosť, koľko dáme na zdravotníctvo, koľko pôjde na školstvo. Ako budú vyzerať dôchodky a koniec koncom aj tá sľubovaná daňovo-odvodová reforma. Či vôbec bude? Koľko teda plánuje pán minister financií dať pre tie mamičky, keď o tom tak veľmi rozpráva? Lenže to on dokáže veľa rozprávať a málo robiť, pretože práca mu zvyčajne odpadáva od chuti. Nože, priatelia, ja vám poviem ešte jednu vec, čo sa dozvieme, keď raz možno uvidíme, ako si predstavuje minister financií rozpočet. Uvidíme tam aj, koho nemá naozaj rád. Ktorých kolegov vo svojej koalícii, ktorých ministrov naozaj nemá rád. Tým všetkým totiž nedá peniaze. Ale chcem povedať pánovi ministrovi financií, že štátny rozpočet ani verejné zdroje nie sú jeho vlastnými, s ktorými si naozaj môže robiť, čo chce, aj zmenky vypisovať. On nemôže sedieť ako žaba na pramení, pretože tieto peniaze patria všetkým občanom Slovenskej republiky. A opätovne sa obraciam na pána premiéra Hegera. Pán premiér, veď vy ste sedeli na tomto ministerstve. Vy viete, čo obnáša práca ministra financií. Veď my musíme zabezpečiť chod štátu. Tu nemôže proste jeden človek, ktorý má na prvom mieste seba, na druhom pomstu, zneužívať pozíciu ministra financií na osobnú vojnu. Konajte. Poprvé to nechce Matovič robiť, nevie to robiť a naozaj nespôsobili k tomu. Nájdite kompetentného ministra financií, aby fungoval štát. Osobitne v tomto čase je potrebné, aby na ministerských pozíciách boli manažersky schopní ľudia.